Takže čus! Moje meno je Aďo a dneska vás vítam pri mojom novom videu s názvom Rozprávaní s vami. No, dneska si prejdeme taký netematický celok, by som to nazval, ale by som to nazval, že by to mohlo byť rozprávanie s vami, to je rozprávanie s fanúšikmi, to je dobre, že sa rozprávame sa s vami. No jeden z vás, alebo viacerí ste mi písali, že nerób videa a takéto blbosti. Ja hej, uberiem všetko, ale nie takéto. Že ty skábo takéto. No prepáčený za výraz. Ale takéto ste mi písali na môj Facebook aj YouTube. No a veľmi chcem poďakovať na mojom blogu, kde dávam 52 zľadnutí. Ja to vám veľmi pekne ďakujem, že ste aspoň pozreli, že tie odbery to nevadí, to budú pribúdať. Čo by som vám ešte mohol povedať, tak? No mal som dneska dobrý deň. Zajtra máme zápas futbalový, určite vyhráme. Keď nepoznáte denník Bohronských Listov a Nových Tekov, tak nič. Lebo my hráme s Novým Tekom, ktorý poznáte, Bohronských Listov, Nových Tekov, ty. Ktorý hráte za Žiacky, Miro, ak toto budeš pozerať, tak sa dobre dívaj. No, čo by sme si tak ešte mohli povedať o... Ja som minule spomínal v minulom vlogu, že si dáme takú, nie súťaž, ale ako by som to mohol nazvať, takú teleportačnú, nie teleportačnú, toto berem späť. Ideme sa ďalej rozprávať, to som bral späť. No. Ako všetci viete, mám 3 odbery, 52 zhľadnutí, aj nie dokopy, a dokopy ich mám 90 volačov a mám ich 52 zhľadnutí. Za to veľmi pekne ďakujem a troška mi aj pribudli odbery, už 4, za 10 alebo 50 odberov dám špeciál, to bude taký úplne ultimátny špeciál, lebo si potom budem kupovať kameru. A to budem natáčať, takže... Dobre, toto bolo moje rozprávanie s vami. Ak sa ti video páčilo, môžeš tam dať aj ten dislike, aj také, ale to budeme ja hejtovať, takže ja to budem akože ignorovať tie... Môžete dávať dislajky, to je váš názor, to ja neberiem. Ale keď môžete mi dať aj dislike, keď sa vám to nepáči. A keď sa vám to páči, môžete dať like a koment a môžete aj zazdieľať. No ja tam mám jeden zdieľaný. Toto je, zdieľané video. Dobre, lúči sa s vami Aďo. Dobre sa majkajte do druhého dňa a čaute.